Len 60 kilometrov má rieka Orava, jedna z rýchlych karpatských riek severného Slovenska. Najväčší pravostranný prítok Váhu má rýchlu vodu, štrkové dno, kamenné prahy, ale v dlhých oblúkoch aj pomalú vodu. Horské potoky, krátko tečúce, čisté, studené vody nalievajú rieku Oravu v jej hornom pásme. Nízka teplota, silný prúd. To sú prostredia adaptácií organizmov, ktoré majú najrôznejšie prichytávacie zariadenia a aj tvar tela prispôsobený rýchlosti prúdu. Život v strhujúcich riavach je permanentným bojom organizmov s rýchlou vodou. Len chvíľu v tieni a opäť vyplávanie za potravou. S príchodom dažďov mení rieka Orava svoju zelenú vodu. Zakalené sú prítoky z Oravskej Magury a z Korušínskych vrchov. Kalnú vodu dostáva rieka aj z Oravskej priehrady. V elektrárni sa zvyšujú prietoky. Váh v Kraľovanoch pod železnicou sa nadýchne. Dostane veľkú vodu. V rieke akoby tiekli dva prúdy vody. Ten kalný je voda prítoku studeného potoka. Celý riečny systém Oravy lemuje vegetácia karpatských prípotočných jelšín s jelšou sivou. Krovinný kryt okolo rieky tvorí vrba purpurová. Jej korenný systém niekedy siaha priamo do koryta rieky. Rieka Orava má dva typické úseky. Horný úsek sprevádzajú pozdĺžne a priečné doliny až do Oravskej kotliny. Tu sa krajina otvára a rieka tečie v zaklesnutej meandrovej doline. Najväčší prítok Váhu stvorili dve rieky, Čierna a Biela Orava. Tá prvá má časť svojho povodia v poľských západných Beskydách. Druhá, Biela Orava, zbiera vody zo svahov slovenských Beskýd a Oravskej Magury. Strhnutý stredný pilier mosta vo vode Bielej Oravy vytvoril v pličine hlbokú jaskyňu. Vzácna hlavátka podunajská, ale aj jalce hlavaté sa do tohto jediného hlbokého priestoru vracajú z pličín rieky. Som prekvapený, že chýbajú mreny, v minulosti veľmi častý druh týchto tmavých puklín a dier. Áno, až tu pod 40-metrovým priehradným múrom začína svoju púť k Váhu rieka Orava. Viac ako 10 rokov trvala výstavba priehrady a elektrárne. Napustením nádrže boli zatopené obce Osada, Oravské Hámre, Ľavkov, Ústie nad Oravou, Slanica a iné. ~35 km² má Oravské jazero. Jeho reliéf dna prechádza cez príbrežné pličiny do priemerných 15-metrových hĺbok. Hĺbkou 38 metrov končí dno priehrady pri betónovom múre elektrárne. Som pod vodou. A hneď prvé asociácie ma spoja s blízkym, podobným susedom, s Liptovskou Marou.
Vody Liptova sú čistejšie, no Oravská priehrada má tiež svoje zázračné, čisté dni. I keď sa horizontálna viditeľnosť rokmi stráca a hlavne príbrežná časť sa kalí, obsádka rýb je tu podobná. Pôvodné druhy ako pstruhy a hlavátky rozširujú introdukované nížinné druhy. Šťuky, kapry, zubáče, úhory a ďalšie druhy bielých rýb tu vytvorili stabilnú štruktúru ichtyofauny. Nočné hodiny sú ako stvorené pre pozorovanie a filmovanie. Svetlo fascinuje, pohyb sa spomalí. Aj keď vraj v posledných rokoch ryby neberú, osamelí tichí muži sem tam kapitálnu šťuku či kapra zo zelenej vody vytiahnu. Okolo roku 2000 boli na Oravskej priehrade poprvýkrát pozorovaní bobry. Zrejme je to prvá migračná populácia bobrov z Poľska do priestoru Oravy. Príchod bobrov z Rakúska do ekosystému Moravy a Dunaja tak už nie je u nás príchodom jediným. Výstavba Oravskej priehrady ovplyvnila celý tok rieky až po ústie. Stále kolísanie hladiny podľa potreby energetikov, meniace sa prietoky ovplyvňujú prirodzený výter všetkých lososovitých rýb, no najmä hlavátky. Keď sa hučiaca voda prelomí cez skalnatý prach, tečie nad štrkovou doskou koryta. V strede rieky, v hĺbke 2 metrov, sledujeme ťah lipňov tymiánových. Vyššie proti prúdu, pod skalnatým masívom, v rozdrobených skalách, objavujem ukryté mreny. Thank you.
Vyplávanie do stredu rýchlej rieky je vždy bojom s prúdom aj s vlastným pohybom. Platí to všeobecne. Potápač musí byť veľmi preťažený, aby dokázal zastať, mohol pozorovať a filmovať. Mutňanka, veselá, polhoranka, oravica a studený potok. Nižšie Lehocký potok a Zázrivá. To sú len niektoré z prítokov vlievajúcich sa do Oravy. Sú to pstruhové, ale aj lipňové vody. Nad otvorenou pláňou s rozhádzanými veľkými palvanmi plávajú lipne. Vždy je to otvorená voľná voda a priestor bez úkrytov. Potom plávanie pri dne, bleskové vystrelenie za hmyzom k hladine. V pracovné dni je voda studeného potoka skalená ťažbou dreva. Pohyb mechanizmov v korite nedovoľuje filmovať a pozorovať život pod hladinou. Len v sobotu a v nedeľu prichádza pohov, utlmenie aktivít mútiacich vodu. Keď prichádzam k jednej z jám na plitkom, dokrútenom toku, netuším ešte, čo ma pod vodou čaká. Pozerám do vody, a už len dno skalnatého reliéfu sa zdá byť fantastické. Keď sa ponorím, objavujem prvého pstruha. Toto je ale hlavne voda nádherných lipňov, ktoré plávajú v bezprostrednej blízkosti. Strieborné, čiernymi bodmi posypané telá a ružové plutvy ako zástavy sa mi mihajú pred očami. Šikmou kamennou doskou stúpajú do polmetrovej hĺbky spenenej vody, čakajúc na to, čo prinesie prúd. Keď končím po hodine ponor, viem, že som prežil jedinečný zážitok, ktorý sa o týždeň v tejto vode už nemusí opakovať. Také mám aspoň skúsenosti. Sú mnohé miesta v našej krajine, ktoré nepoznáme. Keď ich objavíme, sme prekvapení a začíname porovnávať. Tak ako ja pri filmovaní tiesňav v Juráňovej doline. Pri hľadaní čistých horských potokov objavujem krajinu podobnú korzickým bralám, zvierajúcim úzke horské potoky. Len borovice a divoké prasatá tu chýbajú. Tiesňavy sú divoké, hučiace a krásne. Voda smaragdovo čistá, aj keď bez rýb,
tečie nad farebným kamenným korytom. Občas skočí do hrnca, rokmi v skale vymletej jamy a poberie sa preč. Horské potoky pod Roháčmi nemajú veľa pstruhov. Lovci, rybári, vidry. Slabé, možno žiadne zarybňovanie a aktivity ľudí znemožňujú prirodzený nerez, spôsobujúci tento úbytok. Keď si kľaknem do vody a ponorím hlavu pod tú magickú čiaru hladiny, vidím čistú vodu tiecť vo zvláštnych korytách. Stretol som sa s nimi len tu, pod Roháčmi. Stavba koryta je akoby uložená z bridlice. Veľké vyhladené kamenné dosky sa striedajú s farebnými skalami a balvanmi vyhladenými pohybom v koryte. Hlaváč mení miesto úkrytu. Strhávaný prúdom hľadá v riave svoj pokoj. Maskovaný a prilepený k dnu skôr skáče, ako pláva na ceste za ikrami pstruhov. Korito potoka ma stále fascinuje. Podvodné šedé platá a kamenné dosky sú tak vyhladené vodou, že sa v nich nedá nájsť brázda či štrbina. To vtedy, keď ma prúd odlepí od dna a začnem letieť vodou. Stále hovorím, je tu málo života, ale nádherná voda a kameň. Pár kilometrov nad Oravským podzámkom som nasadol na plť a splavujem rieku až k hradu. Aktivitu pod vodou už 3 týždne znemožňuje kalná voda. Dievča sa mohlo zaučiť len vtedy, ak putník nemal v rodine žiadneho chlapca. To sa často nestávalo, pretože... Sediac medzi turistami, plávam po hladine Oravy a počúvam príhody, legendy a mystifikácie. Po pravom brehu míňam dediny, ktorých polohu určili kopce, doliny a hlavne rieka. Aj keď sa potápam v tejto vode, prvýkrát sedím nad vodou na lavici a vodu si kontrolujem z vrchu. Na kľukatej vodnej ceste očakávam stretnutie s Oravským hradom, hádam najkrajším, aký naša krajina má. Rieka a hrad sú tu v krajine tak spojené, že ako solistov si ich neviem ani predstaviť. Je mnoho oravských dedín, nesúcich v sebe odkaz dedov a minulosť. Oravské drevenice sú už len fragment tohto všetkého. Som prekvapený. Pohyb ľudí v krajine, agroturistika, mnohé penzióny, ale hlavne kvety a upravené čisté dvory nemajú len Podbiel, Habovka či Zuberec, ale aj celý rad dedín vedľa rieky. Thank you.
Poznajúc problémy s novými stavbami v mestách, je takáto poctivá oprava starej drevenice na Orave až neuveriteľná. V minulosti mala Horná Orava množstvo slatín a rašelinísk. Žiaľ, najväčšie a najkrajšie z nich je už dávno minulosťou. Rašelinísko pri Suchej Hore padlo za obeť ťažbe. Tieto biotopy mekkých pôd, nad ktorými lietajú v nepredvídateľných krivkách tie najkrajšie vášky, sú v krajine žiaľ predmetom nie ochrany, ale zisku. Už 3 mesiace potok kalí zemitá voda. Tak ako na Váhu, aj na Studenom potoku sa budujú malé vodné elektrárne. Kontroverzným názorom na takto získaný čistý zdroj energie nie je koniec. Hate, úprava koryta, zničenie brehového porastu, zatopenie vzácnych biotopov, zmena prúdu vody v toku a blokovanie ťahu rýb za neresom. K tomu navyše rybovody, ktoré neplnia svoju funkciu. A nakoniec elektráreň, ktorá mení prírodnú scenériu krajiny, to sú negatíva. Okrem záporov má však malá vodná elektráreň aj jeden veľký klad. Vyrobená energia nezaťažuje životné prostredie. Opatrne teda zvažujme všetky možné riziká pri projektovaní a realizácii energetických stavieb. Keďže ide o zásah do našej spoločnej krajiny, prospech by mal byť tiež spoločný. Pre všetkých. Koncom septembra skorušínske vrchy už pomaly strácajú zelenú farbu. Ešte pár týždňov a po brehoch pri Čurilove a pličinách rieky Oravy sa začnú brodiť lovci vo vysokých čižmách. Kedysi špeciálne povolenky, dnes len peniaze otvárajú možnosť uloviť vzácnu hlavátku po Dunajsku. Váh, Hron, Dunajec, Turiec a Orava sú rieky s jej najčastejším výskytom. Hlboké pláne vody, prúdy prekysličené čerením, ale aj vymleté miesta pri pilieroch oravských mostov ukrývajú rybu, ktorá svojou veľkosťou a váhou akoby ani nepatrila do našich plitkých horských riek. Vyhladené skalnaté dosky, porastené riasou, vytvárajú v potoku tzv. Prúdový tieň. Pstruhy potočné tu čakajú na chudobnú potravu horskej vody. Dolný tok rieky prestáva meandrovať, narovnáva sa a má hlbšiu vodu. Štrkové lavice miznú, a v korite sa objavujú miesta s protiprúdmi.